Vydrž, Saška, vydrž. No, už můžeš. A potom odídem, lebo to bude ťahať na ňa. Ale to bolí potom, že chcú vyrobiť. Však to možná, čo mi sa No ne, keď to rozbalím, nevypíte to. Ne. Všechno lepšie. Od díky. A som veľmi rád, že ste tu. Ježišmarja. Mám teďka tvoji hlavu nebudí. Potom budete. A toto si každý pozrie a odfotí, toto sa dostalo. Díky. To je od nás všetko. Tak všetko najlepšie v tej 50-ke veľa šťastia, zdravia a na stolke, aby sme sa stretli ešte. Lebo ešte aj skôr. Páči sa. Lebo ešte sme není všetci. A teda, prosíte sa, tam bude. Počkáme ešte, lebo si majú priatelia ešte nejaké... Nemám to popísané. Aby si ma menej jedoval. No, fasa. Dobre, Adamko, ďakujem. Dobre, no. Ďakujem. Ale tam je taká nejaká dobrá. Kladivu nemáme. Dobrá čereška. Kladivu borvičku nemáme. Nie je skladená. Jaj. No tak, od veľkej od jednej určite. Sa poskádzajú. Však oni to tam majú. Ani ja viem. Na čapované, alebo čapované keď tak to si treba uvedieť. Na čapované. Teda. Tak to je! Keď to pred seba? Chytaj! Telefon. Dobre telefon. Otvor to, nech to každý vidí. No, nevidím. Nech to chytí pred seba. Dávaj to. Angi. Idem, Tak dobre. To ste zobrali po ceste? To je od nás. Že u vás chýba jedna 50. Do obývačky. Do obývačky, taký klient z Breslov. Super. Vedľa obrazu. 50. Veľa zdravia a šťastia. Aby ste mali šťastie. Ďakujem. To sú klobásky. Podobne, keď sa spoločne.
Svatka moja nádejná, ja mi vám poznáš, to je môj brat šéf Petr Peter. A toto je Jari, to je Monika, Jarmilová priateľka. S Jarmilom si sa už videl. Dávno síce, ale... No vážne, sem tam volá čo, ale mne aj čajky hodí. Dobre, díky Gazi. Joj, nebuďte už taký smutný. Moja drahá. Ďakujem. To je moje. Videla si to? Denny. No? Od Eriky. Ty vieš čo? Kujom sa poznáte. 4 by mali ešte 3 za pochodu. By to mohlo pochodu. Ja vás vítam. Ďakujeme, práve všetko najlepšie, hlavne zdravíčko, šťastie, lásku, aby to doma poslúchali. Ďakujem. Máš také maličko. Tak. Páči sa? Ježiš, ďakujem. Aj to ešte predtým, okrúhlemu výročiu. Nehovor vek, lebo to je také už postrasujúce. Ďakujem ti toľko. Ďakujem. Dobre, dáme to sem medzi krabčeky. Hezky. Hezky. Dobrý deň. Toto je naša taká najbližšia rodina. Toto je môj veľmi dobrý kamarát, u ktorého pracujem aj sem tam. Samo s manželkou dlho. Celý týždeň som s ním a veľmi pekne mu ďakujem, že prišli, ale prípitok ešte dojde jedna rodina potom. Každého uvítam pekne. Nech sa páči, sadnite si aj sem. Kľudne sem, lebo my si sadneme potom tam a ešte jedna rodina dojde, tak kľudne si sadnite sem. Poďte.
Kým si naleješ, tak už každý sa napojí. Takže nepozeraj Michal z piatky, tiež sa z krásnej 50-ky. Veď život rýchlo letí ako šíp, ako ho najlepšie prežiť nevie nikto. Nech krásne spomienky z mladosti sa k tebe vrátia a všetky zlé sa navždy stratia. Nech tento krásny deň dá ti úsmev a radosť len. Nech každý ďalší rok dá ti len šťastný krok. Nech navždy tvoja dobrá duša rastie, nech ti dá Pán Boh lásku, šťastie. No tak všetko najlepšie teda do tej 50-ky a aby sme sa stretávali nie len, čo ja viem, tak nejaké, na takých narodeninách, ale nejak možno častejšie, hej. Veľa zdravia hlavne. Nech to vydrží. Ďakujem pekne bratovi za taký malý príhovor a ďakujem, že ste sa zúčastnili, teda prišli. Chcel by som poďakovať svojim svokrovcom, ktorí nám veľmi veľa pomáhajú. Takisto švagrovi jednému druhému, svátkovcom, priateľom, kamarátom. Veľmi pekne vítam jediného bratranca, ktorý sa teda zúčastňuje. Lebo slovenský je to veľmi ľúto a je vlastnou vinou, ale kríza je veľká, takže musia pracovať aj dneska. Je mi ľúto, že neprišli, aj keď pozvaní boli, teda možno, že niekedy, inokedy sa stretnem s nimi. Veľmi pekne ďakujem môjmu veľmi dobrému kamarátovi Zolovi zo Serede, u ktorého sa aj pracujem a veľmi mi pomohol aj on. A nech není na poslednom mieste aj moja žena. Aj ďakujem za všetko. A že nám to tak funguje. Ďakujem aj svojim krstným mamám, jednej, druhej, ktorá jedna prišla z Čiech, druhá z Veľkého ostrova. A jej nemohli prísť, jeden je na dovolenke, druhý v práci, teda musia robiť. A prajem vám príjemnú zábavu. Keď som náhodou voľakov nespomenul brata, sestru, tiež nech sú nej na poslednom mieste, aj s rodinou. A samozrejme, Čechov vítam všetkých. Ďakujem. Ďakujeme. Ďakujeme. By som pozdvihol čašu ako na prípitok. Nie len na moju 50-ku, ale na zdravie všetkých. A dúfam, že sa stretneme aj inokedy. Zdraví. No, nikto zase jemo spieva. Mnoga leta, živo! Na zdravie! Amičko, mamko,
Dobre. Dobre. Nie. Som si nechal Miško, doma natura. Toto? Matóny už není. Či ako? Keď už matóny není, tak pijeme borovičku. Jo? Preto ste takí stále mladší a peknejší. Živá voda, či vám máte? No, živá voda. Chladené. Náš ho neber. Hej, zober toto, že by som mohol brať. Kamerama. Už ide kamera. Ešte raz. Ďakujeme. No, ale dobre meškáte. Teraz je 6 hodín. Teraz je 6 hodín. Zachráň niečo tu. Toto sú poslední mohikáni. Kvôli ktorým tak neskoro jete všetci. A tu bývajú za rohom, áno. Z Čiech došli už. Z Čiech. A vy ste nedošli. Vy ste boli na fotbale. No tam. I že nám voľa, nepala si celý týždeň doma. Nemala som iného, ešte maja žaného, celý týždeň mala som neho. Nemala som iného, ešte maja žaného, čelo máte na, a ty to víš. Yeah.
segítom szívem, neked adom, legyen a tiéd. Csúgy ide neked, hogy te segítom szívem, neked adom. A cigán sorok, erről neked jár neki. De sokalom van, de megtalálom a benneti. De menjen át a szélyen a fenyelem, de úgyis elviszem a fenyelem. De menjen át a szélyen a fenyelem, de úgyis megállok, az is amit látok, de vissza nem ülök. Tesi sono Ukažte mi východ. V sobotu by ma prišlo auto. No to by bolo dobrý, no. A začúval, aby to bola dupla. Musím teraz to opraviť. Potom zajtra, keď... No, ten si musím povedať, tak sa to je konať. Môžeme ho cítiť. Ale on to nechápe. Urob grimasu. No, naháňame ho. Grimasu. No, naháňame. Filip, grimasu urob. No, ja urobím. Ojdi. Ukáž. Kamerujem ešte, potom ti ukážem, jak to kamerujem. Tam bež. Ja. No to jo. Kameruj si ma, koľko chceš, Bože. Teď ukáž, ako nekamerujú.